Vedeli ste, že na Slovensku máme nového vizionára? Pán Kňažko na staré kolená v dôchodkovom veku objavil v sebe tento skvelý, veľký dar vidieť a predpovedať budúcnosť. Smer a Fico skončil. Len vedia o tom aj tí ľudia, ktorým to predpovedal? Len ešte stále niečo vidíme. Tak pán Kňažko, čo nás v najbližšej dobe čaká? Ten koniec je nezvratný. Pán Kňažko, a ako funguje tá vaša frekvencia, ktorú ste práve objavili vo vašom mozgu? Ruší programy. A boli ste už s tým za nejakým psychológom alebo psychiatrom? Asi 800 psychológov a psychiatrov sa vyjadrilo tak, ako sa vyjadrilo. A v súčasnej dobe, ako ste vlastne mentálne na tom? Veľmi, veľmi zle. Ale na Slovensku máme aj iné mentálne diagnózy v slovenskej politike a objavili sa tu jedinci, ktorí veľmi silno a veľmi akútne prahnú po troške pozornosti. Sú to ľudia, ktorí sa správajú, ako sme sa niekedy správali vo škôlke a chodili sme všade žalovať a jednoducho sme tu pozornosť tých učiteľov chceli. No a práve v škôlkarskom klube, ktorý sa nazýva Oľano, sú takéto detičky ešte stále. A oni sa nám smejú. Šaško, Fico, Šutaještok, Pellegrini. A ako na to ostatní reagovali v klube Oľano? Malé deti tu plačú vnútri. Malé deti, vy tu hulákate jak idiot. Ale ak by ste to nevedeli, tak za všetkými diagnózami, ktoré tu boli, sú a prípadne aj budú, tak môže premiér Robert Fico. Čiže ak budete v akejkoľvek situácii, v akomkoľvek mentálnom rozpoložení, stále môžete použiť známu vetu lebo Fico. Je to veľmi vďačné, zatiaľ to stále funguje, ale hlavne to funguje medzi deťmi, ako je napríklad klub Oľano. Sú tu ľudia, ktorí veria Ficovi, sú tu ľudia, ktorí veria Ficovi, ktorí volia Fica a ešte kričia, sú agresívni. Toto je Ficov človek. Vlnu emocionálnych vášní rozpútala beseda Erika Kaliňáka a pani z PSK Mesterovej. Áno, dnes už vieme, že je to pani, čiže predsa len sa potvrdilo, že je to ženský rod. Mnohí sa sťažujú, že s pani Mesterovou nikto nebude chcieť chodiť do debát, pretože stále skáče do rečí, nevie sa chovať. V tomto prípade ale musím oponovať, pretože si myslím, že pani Mesterová je veľmi jednoduchá, veľmi príjemná osoba, s ktorou sa dá veľmi krásne a jednoducho besedovať. Pozrite sa, aké je to jednoduché. Klamete. Tak vidíte, bolo to veľmi jednoduché. Vôbec nechápem, prečo majú mnohí s ňou problém. Veľmi jednoducho sa s ňou dá krásne polemizovať, má množstvo argumentov a je to jednoducho krásna, plodná, odborná debata hodná experta. A teraz mi dovolte skončiť, pretože ako počujem, niekto klope na dvere a musím ísť otvoriť. Majte sa krásne.